natáčam, ja som rastio 2. Ja som rastio 2. To je tvoja? Tati, usmiel do kamery. Usmiel. Usmiel. Hej. Rastio, usmiel. Go. Čo ma natáčaš? Píseň na jednom videu. Helikoptéra! Helikoptér! Samovrach veľký. Nemôžu, bo tak ma keď to pekol. Hej. Da. Aký je lepšie? On the 10th floor. Pusím sa, nie, zabere, Carlos. Gustavo, maybe. Čo? Samovrach, Gustavo Castro. 6. Na 6. Samovrach. Fú, neverím. Na 6. Gustavo Castro. 6. 6 floor. Carlos. A ty lepší tam, ty na dvoch. A úplne najlepšie, ak to príne. Tak. Oni hovoria, že Gustavo, tak jak keď povieš, ja neviem, medzi futbalistami je Ronaldo a Messi najlepší, tak oni sami... Nie, Rooney je najlepší medzi futbalistami. A jak príklad to hnali tu pauzu? Nie, nechápem, nie. A jak príklad to zhnali tu pauzu? Ja najprvýkrát zhnali. Prvýkrát to Ťažko sa tu natáčať, nejaké sa uvraha dávajú. Hej, nie, hore a potom to. Nie, treba mať ten švík proste na kamere v ruke. Ja daj ti pravdu. Tati, zabíja. Move. Tati, zabíja.